som nositeľom prány univerza. Dobrý deň, som Mário Kučera, zvaný Arčamák. Som nositeľ svetla a lásky, prány univerza. Som tu preto, aby som vám vysvetlil, prečo vlastne sme tu. Ako si zvýšiť frekvenciu bytia, ako sa vyhnúť chorobám a bolestiam. Mám dar. Mám veľký dar, ktorý vám vie pomôcť zobrať bolesť a chorobu. Viem to urobiť aj na diaľku. Viem energeticky pôsobiť na človeka, viem dodať vitalitu, viem vám nastaviť čakry, nastaviť eterické telo a odprevadiť duše do svetla. Ale jediný dôvod vlastne, prečo sme tu, je uvedomenie si, že každý si položíme otázku, na čo sme sa narodili, prečo vlastne sme tu. Nikto to nevie. A ja vám to teraz vysvetlím. Je to jediný dôvod, prečo sme tu, aby sme si zvyšili frekvenciu bytia. Čo je to zvýšenie frekvencie bytia? Zvýšenie frekvencie bytia je dať viac lásky a svetla do našej duše. Všetci vieme, že máme svoju dušu. Duša je záznam. Záznam našich minulých životov aj terajšieho života. To znamená, že má určitú frekvenciu bytia. Keď sme sa v minulých životoch správali veľmi nekalo, zlé, boli sme frustrovaní, boli sme negatívni, boli sme úplne na nízkych frekvenciách, tak sme si znížili frekvenciu bytia. Ak sme boli viac lásky, ak sme mali viac lásky, ak sme boli charizmatickí, ak sme pomáhali ľuďom, tak sme si zvýšili frekvenciu bytia. Prečo je dôležité zvýšiť si frekvenciu bytia? Naša duša, keď zomrie telo, tak naša duša by mala ísť do svetla, mala by ísť do univerza. Ak vie o tom, že má ísť do univerza, pretože sú duše, ktoré sa do univerza nedostanú. To znamená duše, ktoré majú zablokovanú prvú a druhú a tretiu čakru. V takom prípade duša nevie o tom, že má ísť do svetla a ostáva tu na zemi. Je prilnutá k matérii. Ale tá duša, ktorá sa vie dostať do svetla, alebo má tú informáciu, alebo vieme odprevadiť do svetla, tak tá vlastne ide do určitej hladiny svetla. To znamená, že dostane sa do určitej frekvencii, do určitého svetla. Predstavte si, mám veľmi veľa lásky, mám veľmi veľa svetla. Dostanem sa treba do nejakých 70% toho svetla a lásky. A tá duša vlastne cíti tú ničím nepodmienujúcu lásku. Cíti Boha, cíti to univerzum, kde by chcelo sa dostať. Ale nemôže sa tam dostať, pretože má len tú frekvenciu lásky, ktorú má. To znamená, že svieti len na to svetlo, v ktorých percentách je. Ale stále ju tam ťahá, stále chce ísť do tej vyššej frekvencie svetla. Lebo je tam ničím nepodmienujúca láska. Ak sa tam už duša dostane, už sa nemusí vraciať. Tá duša to vie. A potrebuje si zvýšiť svoju frekvenciu, aby sa tam dostala. Ako si zvýšiť svoju frekvenciu bytia? To je veľmi dôležitá otázka. To znamená, že zadá si nejakú skúšku, zadá si nejakú úlohu, zadá si niečo, čo jej pomôže zvýšiť frekvenciu bytia. To znamená, duša si vyberie rodičov. Vidí, ako sa tí rodičia správajú, ako žijú, ako budú k sebe sa chovať, či budú k sebe násilní, či majú sebalásku, alebo nemajú sebalásku, či majú či majú úctu k sebe, či budú agresívni, či sa rozidú, či jeden z tých partnerov zomrie, alebo ostane. Jednoducho tá duša si vyberie nejakú ťažkú skúšku, vybere si niečo, buď sa narodí slepá, alebo sa narodí nejakým postihnutím, handicapom, alebo si vyberie rodičov bez lásky. Bežne si vyberá rodičov bez lásky, pretože aby bola vychovaná tak, aby sa naučila získať skúšku sebalásky.
To znamená, že jej úlohou je zvýšiť si frekvenciu bytia tým, že pochopí, že sa má mať rada, že má si zvýšiť frekvenciu bytia. To znamená dať viac lásky do svojej duše. V takom prípade si vyberie rodičov, ktorí mali rodičov bez lásky, bez sebalásky. To znamená, že oni boli naučení podľa pravidel, podľa všetkého, mali aj to dieťa radi, ale nemali sebalásku. To znamená, že pritiahli si partnera bez sebalásky. Ak si toto dieťa, alebo táto duša vybrala týchto rodičov, tak vlastne vždy chce byť pochválená, respektíve cíti pri pochvále, že to je láska, aspoň si myslí, že to je láska. A to dieťa stále je pochválené, keď niečo urobí, niečo pekné. A to dieťa si myslí, že to je láska, ale to nie je láska, pretože tí rodičia nemajú sebalásku. A tá duša, to dieťa, respektíve tá duša a to dieťa cíti, že by chcela ten pocit tej lásky. Tak si urobí, že vlastne čokoľvek budem robiť, budem stále pochválený a to je tá láska, ktorá mi chýba. To znamená, že bude chcieť byť stále pochválená, alebo pochválený to dieťa. A to dieťa bude na sebe pracovať, bude chcieť byť najlepšie. To znamená, že bude chcieť stále vytvárať lepšie a lepšie veci, bude chcieť stále byť prvá, čiže získa súťaživosť. To znamená, že bude mať súrodencov alebo spolužiakov a bude chcieť byť najlepšia. Len preto, aby dostala vždycky tú pochvalu od rodičov, lebo si myslí, že to je láska. To znamená, že vypestuje v sebe perfekcionalizmus, lebo bude chcieť byť dokonalá. Ale keď sa jej to nedarí a nefunguje to, že nie je stále pochválená, tak začne byť z toho frustrovaná, začne byť znechutená životom, pretože tie deti, keď sú šikovnejšie a potrebujú menej námahy na to, ako tá duša, ktorá si vybrala tých rodičov a pôsobí na seba veľkým napätím, pretože chce stále tú pochvalu, chce sa stále páčiť, chce stále byť to najlepšie, tak začne byť na seba tvrdá. To znamená, že začne byť súťaživá a stále na seba byť tvrdšia a tvrdšia. A tu je ten moment, keď vlastne zistí, že vzniká frustrácia, pretože nedokáže byť lepšia ako tie deti, nedokáže byť lepšia ako ostatní a nedostáva stále tie pochvaly tak, ako by chcela. To znamená, že znenávidí seba a znenávidí aj tie deti, pretože nedokáže byť súťaživá, pretože dokáže byť, lebo je súťaživá a nedokáže byť plná lásky. Takýto človek, ktorý začína sebe pracovať takýmto spôsobom, že si ubližuje, vypestuje v sebe bezlepku. To znamená cieľkiu, je tvrdý na seba, je perfekcionalista, stane sa časom dobrým šéfom, pretože nemá sa rád. A keď sa nemá rád, tak nemá rád ani okolie. To znamená, že vie byť tvrdý. Má pocit frustrácie, čiže je zahambený a frustrovaný a nechce to poukázať. To znamená, že stále vytvára útoky na druhých ľudí a poukazuje, že on je najlepší. A tým vlastne si ubližuje, pretože obližuje druhým ľuďom. Tak ako on má problém s trávením a má problém s lepkom, takisto majú problémy aj tí, ktorí sú okolo neho. To znamená, že na ktorých pôsobí. Vezmite si takých zamestnancov. Taký bezlepkár vlastne je perfektný vedúci pracovník, pretože tým, že sa nemá rád, tak má vysoké nároky na ľudí, ktorí žijú s rodinami a majú svoj život a majú lásku. Ale oni musia chodiť do práce, aby zarobili peniaze a ten človek vlastne na nich vytvára napätie a im spôsobuje ten istý problém so solárom plexom, lebo je zlý, je agresívny, lebo stále poukazuje na ich chyby, aby svoje zakryl, pretože sa nemá rád. Jeho úlohou je vlastne zvýšiť si frekvenciu bytia tým, že sa začne mať rád. Ak sa nájde jeden človek, ktorý počúva svoju dušu
tak mu dokáže povedať, že počúvaj sem, začni sa mať rád, lebo keď budeš mať rád sám seba, tak prestaneš si ubližovať. Lebo všetky slova a všetky myšlienky, ktoré vysielaš do univerza, sa ti vracajú. To znamená, si ublížiš. A tak to aj je. Ten človek počúval svoju dušu a nebal sa mu to povedať. Čiže nezavrel si krčnú čakru. Aj keď mu rozum hovoril, že ty nie si normálny, povedať mu, že nech sa má rád, však on má vysoké ego, on ťa vyhodí z práce. A keď ťa vyhodí z práce, tak prídeš o strechu nad hlavou, nebudeš mať kde bývať, pretože platíš hypotéku. Ale ten človek počúval svoju dušu, lebo vedel, že jeho duša vie o tom, že má ísť iným smerom, že niekde inde si vie zvýšiť svoju frekvenciu bytia, že nemá dovoliť, aby trpel tam, kde momentálne je, lebo je obeťou, pretože musí počúvať utrpenie a nie je šťastný, len preto, aby zarobil peniaze. Samozrejme, že ten človek ho vyhodí ho z práce a pre toho človeka, ktorého vyhodil, už čaká úplne iné zamestnanie, kde sú ľudia s vyššími frekvenciami bytia, kde dokáže si vylepšiť svoju frekvenciu bytia, kde vlastne sa mal dostať. To znamená, že začal počúvať svoju dušu. Ako náhle začneme počúvať svoju dušu, nemáme žiaden problém, ideme svojou cestou zvýšenia frekvencie bytia. Lebo len duša vie, že akú skúšku sme si vzdali, len duša vie, akým smerom máme ísť. To znamená, že ten človek dostane novú prácu, dostane prácu medzi ľuďmi, ktorí ho budú ťahať, budú ho frekvenčne ťahať, kde bude šťastný. Ale zároveň tým, že nabúral ego tomu šéfovi, tak mu vlastne spôsobil tiež liečbu, pretože zasadil mu červíka do duše, respektíve do jeho mysle, kde bude premýšľať nad tým, že prečo to vlastne urobil, však vedel, že ho vyhodím, či mu to stalo za to, aby mi to povedal. A bude sústavne na to myslieť, čo vlastne on chcel mi tým povedať, čo mi chcel povedať, že čo je to sebaláska, prečo ja mám mať sebalásku, čo to je za cit, prečo mám mať lásku v sebe. Pretože keď by k tomu došiel, aby o tom vedel, tak vlastne tá láska by ho naučila, že si nemá ubližovať. Že všetko, čo vyšleme do univerza, všetky slova, všetky myšlienky sa nám vraciajú. To znamená, že tým, že sme tvrdí na ľudí a rozprávame škaredé veci, to všetko sa na nás vráti. To všetko nám ubližuje, pôsobí na naše eterické telo a zatvára nám energetické úzly. A vlastne to je ten dôvod, prečo som vlastne prišiel tu vám to vysvetliť celé. Vrátime sa potom ďalej k tomu bezlepkárovi aj k tomuto príkladu. Pomáham veľmi veľa ľuďom tým, že viem im zobrať bolesti a choroby a ma oslovujú. A ja som toho názoru, že je veľmi dôležité vysvetliť príčinu tých chorôb. To znamená vysvetliť dôvod, prečo sa nám to deje. Lebo keby ja som mu len zobral tú chorobu a zobral tú bolesť a nevysvetlil mu to, prečo sa mu to vlastne deje, on opakovane si privodí stále tú istú chorobu, alebo ešte aj horšiu a väčšiu. Tak z toho dôvodu som sa rozhodol natočiť toto video, aj keď musíte mi odpustiť a prepáčiť, zo začiatku som bol v treme a nevedel som sa sústrediť, lebo je to úplne moje prvé video, ktoré natáčam v Gran Canarii, kde momentálne pôsobím. Som sa rozhodol týmto spôsobom pomôcť ľuďom, lebo budú môcť si pozrieť toto video skôr, než začnem vysvetľovať im konkrétne na ich eterickom tele a na ich čakrách, že kde je ich vlastne slabina. A to takým spôsobom, že ich viem zmerať na diaľku a viem im určiť a povedať, že ktorý energetický úzol majú oslabený, alebo uzavretý, alebo blokovaný, alebo akými emóciami si vytvorili chorobu, úraz, ubliženie. To znamená, toto video pomôže ľuďom pochopiť, prečo sme tu a ako si neubližovať. Takže vysvetlili sme si, čo je duša. Duša je záznam našich minulých životov
a terajšieho života. Ak duša vie, že má opustiť telo, dostane sa na tú frekvenciu bytia, na ktorú má. Keďže duša sa chce vrátiť, dá si skúšku, vyberie si rodičov a ide svojou cestou. Ako náhle sa nadýchneme a narodíme sa, my už nevieme počúvať svoju dušu, pretože nevieme, že máme nejaké svedomie, alebo že máme nejakú úlohu, alebo že máme niečo riešiť. Jednoducho nevieme, prečo sme tu. Máme len rodičov, ktorých sme si určili ako vodítko, ktoré nás pripraví na určité ubliženia. To znamená, že rodičovia sú prvoradí. Rodičia nám musia nás viesť. Akékoľvek ubliženia nám dávajú, tie ubliženia sú vlastne pomoc. Je to pomoc, ktorá nám slúži na to, aby sme pochopili. V živote sa nám stalo veľmi veľa ubližení a časom sme zistili, že ak by sa tieto nestali, neboli by sme tam, kde sme. Alebo ak by neboli tam tie a tie veci, tak by sme nerobili to a to. Jednoducho, všetko zlé je na niečo dobré. To znamená, vybrali sme si rodičov, aby nám dali ťažšiu skúšku, aby nás pripravili na našu skúšku, aby nám dali určité ubliženia, ktoré nás môžu varovať, alebo ktoré nám môžu pomôcť v ďalšom postupe pri naplnení svojej skúšky, pri zvýšení frekvencie bytia. To znamená, musíme si ich stále vážiť. Akokoľvek nám ubližia, či nám zomrú, alebo či nás opustia, alebo či nám fyzicky ubližia, alebo či ubližujú našim súrodencom, alebo máme. My sme si vybrali to, že musíme tým prejsť. My sme si vybrali tú ťažkú skúšku, my sme si vybrali tento život. Vybrali sme si ho preto, aby sme pochopili, aby sme si zvyšili tú svoju frekvenciu bytia, aby sme si dali viac sebalásky do svojej duše. A ak pochopíme toto, tak potom vieme pochopiť, ako sa to deje a prečo sa to deje s našim eterickým telom. Prečo keď sa cítime zle, sme chorí. Prečo keď sme strašení alebo máme strach, tak máme všetky choroby. Alebo prečo to, čo sa bojíme, príde ako dar. V živote to funguje tak. To, čoho sa bojíme, dostaneme ako dar z univerza. Pretože sústavne nad tým premýšľame a silíme tam energiu a vysielame to do univerza a ono sa nám to vráti. Príde to ku nám. To znamená, že sami si to privoláme. Lebo uvažujeme negatívne, lebo uvažujeme v strachoch, lebo počúvame všetky strachy. Čiže našou úlohou je nebáť sa. Zvýšiť si frekvenciu bytia a naučiť sa nebáť sa. Užívať si život takým spôsobom, aby som bol plný lásky, charizmy, úcty a pokory. Ak budem mať úctu a pokoru a lásku a charizmu, tak si zvýšim svoju frekvenciu bytia. Lebo nedokážem si ublížiť. Pretože všetky slova, ktoré budem vyslovovať, alebo všetky myšlienky, lebo aj myšlienky majú veľkú silu. Všetko, nad čím premýšľame, je silené energiou a vysielané do univerza. A všetko sa deje. To znamená, že my sme si strojcom svojho šťastia. To, na čo pomyslíme, to sa nám deje v budúcnosti. Ak budeme sústavne premýšľať nad ubliženiami, sústavne sa nám budú diať ubliženia, pretože tam silíme energiu. Ak budeme sústavne sa báť a sústavne premýšľať, rozum nám nič neurobí, len vráti nás späť, z našej minulosti nám vyberie všetky možné ubliženia a vytvorí nám strach a frustráciu. A ten strach a frustrácia nám vytvorí zablokovanie energetického úzla. Ak uzavrieme energetický úzol, ktorý nám slúži na to, aby nám zásoboval endokrinnú žľazu, ktorá zásobuje naše orgány v tele živinami a hormónmi a všetkým potrebným na to, aby boli funkčné, tak ak zavreme tento energetický úzol, tak nedostaneme energiu do energetického úzla. Energetický úzol nevyšle energiu do endokrinnej žľazy a endokrinná žľaza nevie vyprodukovať toľko živín, toľko hormónov a toľko proteínov, koľko potrebujú tie jednotlivé orgány. Okamžite jednotlivé orgány sa zakyslia. Tým, že sa zakyslia, spôsobia zápal. Zápal, chorobu a ubliženie. To znamená, že keď máme zavretý energetický úzol, tak príde choroba. Čo je to vlastne choroba? Choroba je dar duše, je dar ega. To je dar toho, že sme nepočúvali svoju dušu.
To je daň. Daň za to, že nepočúvame svoje svedomie, nepočúvame svoje srdce, nepočúvame svoju dušu. Je to informácia pre nás, že konáme niečo zlé, že ideme nesprávnym smerom. Lebo len duša vie, akú cestu sme si vybrali a akou frekvenciou, akou cestou na zvýšenie frekvencie bytia sa máme vydať. To znamená, len moja duša vie, kde mám ísť a ako sa mám správať a čo mám konať. Ak ju počúvam, som zdravý. Ak ju nepočúvnem, mám chorobu, ubliženie. Prečo? Pretože keď ju nepočúvnem, počúvnem rozum, počúvnem mozog, počúvnem ego. Ale ego, rozum a mozog mi vždy vyprodukuje strach. Strach a frustráciu. A táto emócia zatvára energetické uzly. To znamená, toto je alfa omega. Prečo vlastne nemáme byť nešťastní, prečo nemáme byť zlí, prečo nemáme byť agresívni. Lebo všetko, čo vysielame, sa nám vracia. To znamená, kto do teba kameňom, ty do ňoho chlebom. Alebo to druhému jamu kope, sám do nej spadne. Ešte sa vrátim potom k tým porekadlám. Je to veľmi dôležité vedieť sa správať, je to veľmi dôležité byť v láske. Ale čo je najdôležitejšie, je žiť v prítomnom okamžiku. Pretože keď žijeme v prítomnom okamžiku, tak si vieme vychutnávať svet, vieme si vychutnávať aj tento moment, že tu sedím teraz pri tejto kamere, mám paniku, strach, lebo je to moje prvé natáčanie, pozerám sa do kamery, počujem ozvenu veľmi hlasno za dverami, ktorá ma ruší a nedovolí mi frekvenčne príjmať to, čo potrebujem, aby mi anjeli a univerzum dali tie slova, aby ste to pochopili. Čiže všetko to, čo sa nám deje v danom prítomnom okamžiku, je život. Všetko to, čo je budúcnosť, to tlačíme pred sebou. To znamená, že keď niečo chceme, alebo po niečom túžime, tak to vždy tlačíme pred sebou. Ak sa vraciame do minulosti a pozeráme na všetky naše školy a všetky naše ublíženia, na všetko to, čo sme prežili, tak si vlastne vytvárame zacyklenie. To znamená, že stále sa vraciame do tej istej situácie, stále si vytvárame tie isté skúšky, lebo sa vraciame späť. Ale my to už nepotrebujeme. My už nepotrebujeme to, že by sme mali tie isté skúšky, ktoré už sú za nami. Pretože my už sme sa dostali na určitú úroveň. A nechceme ostať v nejakom zacyklenom úzle. Pretože je to ubližujúce na zdraví. To znamená, nesmieme sa vraciať nikdy do minulosti. Musíme za minulosť poďakovať. Musíme poďakovať za všetky prežitia, ktoré sme mali, za všetky ubliženia. A tu je to najdôležitejšie. Musíme sa naučiť odpúšťať. To znamená, akékoľvek ubliženie sme mali, musíme dokázať odpustiť. Lebo keď odpustíme komukoľvek, odpustíme sebe. Pretože čo vyšleme, to dostávame. Všetky slova a všetky myšlienky idú do univerza a vracajú sa nám. Čiže my sme si strojcom svojho šťastia. Každý človek si je strojcom svojho šťastia. To znamená, ako uvažujeme, ako myslíme, ako sa správame. A môžeme byť kýmkoľvek. Pretože keď si poviem, že teraz budem tým a tým, už nad tým, keď uvažujem, tak už ním som. A to je to podstatné, že môžeme si byť nápomocní. A práve preto som tu prišiel vysvetliť vám jednotlivé energetické uzly, ako pôsobia na človeka, ako pôsobia na naše eterické telo, ako pôsobia na naše zdravie. Pretože je to veľmi podstatné. Veľa ľudí dookola trpí na problémy, veľa ľudí dookola si spôsobuje ubliženia a nechce tomu pochopiť. Pôjde, zoberie si tabletku, utlmí bolesť, ako keby povedal, že nebudem počúvať svoju dušu. Tá tabletka mu problém nevylieči, lebo on emocionálne znovu si vytvorí ten istý problém. Čiže veľmi dôležité je vedieť, prečo sa nám to deje. A teraz by som vám vlastne začal vysvetľovať,
ako to je, ako to pôsobí, ako na nás pôsobia jednotlivé emócie a naše správanie na naše energetické úzly, na čakry. Máme 7 základných energetických úzlov, od ktorých sa budem teraz odvíjať. Je ich ako veľa, ale vysvetlím vám úplne v jednoduchosti a pochopenia, prečo sa nám to vlastne deje. Pretože nič nie je dôležité ako zdravie, ako láska, svedomie. Takže prvý energetický úzol, základná čakra, úplne na spodku, červenej farby. Tu je to veľmi jednoduché v prírode. Všetky potraviny červenej farby, všetky minerály červenej farby, oblečenie červenej farby, frekvencia svetla červenej farby, frekvencia zvuku, všetky chuti, frekvencia vie ovplyvniť energetický úzol, vie ho otvoriť. A takisto aj energia univerza, láska, svetlo a láska. Ničím nepodmienujúca láska vie otvoriť energetický úzol. A ja vám viem vyslať tú energiu na danú čakru, otvoriť ju a nasanie ozdravenie. A to takým spôsobom, že tá prána a láska vás začne odkysľovať. To znamená, dostanete energiu. Tá energia zaplaví vaše telo a zmení sa prostredie. Zmení sa prostredie z kyslého na zasadité. Zasadité prostredie umožňuje orgánom veľkej funkčnosti. Čiže majú ideálne podmienky na to, aby mohli fungovať. A ak je tam nejaká choroba alebo nejaké ublíženie, tak okamžite mozog vyšle. Máme ideálne podmienky na to, aby sme ozdravili organizmus. Nastane ozdravenie. Čiže jediné, čo nám treba, je vlastne vedieť, prijať energiu a pránu a správať sa tak, aby sme si nezavrali daný energetický úzol. Prvý základný energetický úzol zatvárame správaním sa tým, že pijeme, fajčíme, drogujeme, sme zaujatí voči materii, to znamená, máme strach, že prídeme o materiu, máme strach, že nebudeme mať peniaze, sme nastavení, že prejdeme životom nejakým spôsobom, budeme klamať, budeme ubližovať, budeme riešiť čokoľvek, len aby sme to mali ľahšie. Zoberiem si priateľku, ktorá má bohatého otecka, zoberiem si priateľa, ktorý má veľa peňazí. To je jedno, že pri ňom nebudem šťastná, ale budem žiť nejakým spôsobom a prežijem, budem sa tváriť, že som spokojná a šťastná, lebo budem mať podmienky. Omyl. Nikdy žiadne financie, žiadna matéria nám nezvýši frekvenciu bytia. Naopak, všetko to nám znižuje frekvenciu bytia. A takisto na základnom energetickom uzli strach o majetok, strach o financie nám zatvára základný energetický úzol. Takisto je to, ako som spomínal, alkoholizmus. Alkoholizmus je vlastne to, že mám nejaký problém a nechcem ho riešiť. A bojím sa ho riešiť. A preto sústavne začnem piť, aby som oddialil ten problém. No ma niečo trápi. Ale keď sa napijem, tak posúvam ten problém a nepočúvam svoje svedomie, nepočúvam svoju dušu. Ale sa opíjam. Okamžite zatváram jedničku. Fajčenie. Trávim si telo, ktoré si vybrala duša. A hľadám uspokojenie v cigarete. Dávam tam myšlienky. Veľa premýšľam pri fajčení. Spolieham sa na to, že cigaretka ma uspokojí. A dávam to ako svoju meditáciu, dávam si to ako odmenu. Omyl. Ubližujem si, lebo nechcem počúvať svoju dušu, pretože zabíjam ju cigaretou, lebo ma cigareta uspokojuje, lebo nechcem počuť svoje svedomie, lebo sa trápim. A som v jednom cykle dookola, tak jak pri alkohole, tak pri cigarete. Ďalšie. Drogy. Patria tam aj lieky, návykové látky. Návykové látky, to znamená, čokoľvek ma boli, zoberiem tabletku,
prestane ma bolieť. Nechcem počuť svoju dušu, čo mi chce povedať. Vytváram si problém. Alebo mám závislosť na drogách. Dostal som sa do závislosti. To znamená, že nie som schopný si zvýšiť svoju frekvenciu bytia. Nemôžem si ju zvýšiť, lebo sústavne len sa dávam do toho stavu, z ktorého mi je potom na nič. Čiže som v jednom zacyklenom cykle. Zatváram si jedničku. Najdôležitejšie je nebáť sa. Pri základnej čakre, zvanej emócia, zatvárajú emócia strachu, je neuvedomenie si svojej duše. Neuvedomenie si svojho svedomia, že máme svoju dušu. Ak si neuvedomujeme svoju dušu, máme strach zo smrti. Ako náhle máme strach zo smrti, zatvára sa nám energetický úzol jednička. A to už vieme, že keď sa zavrie, tak máme problémy. Čiže keď si neuvedomujeme svoju dušu, tak máme strach. Bojíme sa zo smrti. Ak zavrieme jedničku, energetický úzol, okamžite máme problém s hybnosťou, s nohami, s kolenami. Ak sme znechutení životom, to znamená, máme veľa starostí, problémov, cítime sa byť obeťou a sme plní negativity a nevidíme budúcnosť pozitívne a v láske, okamžite sa nám znižuje hybnosť. Odídu nám kĺby, dostaneme zápal kĺbov alebo kolena. Jednoducho nemôžeme sa pohnúť, obmedzená hybnosť, lebo nemôžeme ísť ďalej. Telo chce nám dať najavo, že konáme zle, že vytvárame, že nejdeme správnym smerom. Poviem príklad. Pôjdem po ulici, bude tam otvorený kanál alebo diera, kde moje podvedomie mi nedá informáciu, ani moja duša mi nedá informáciu o tom, že niečo tam také deje. Zlomím si nohu, spadnem a zlomím si nohu. Začnem byť v negatívach, začnem nadávať. Zistím, že keď som v negatívach, že mi spadli kľúče do kanála, že som si rozbil mobil. Lebo keď som v negatívach, tak sa mi kopia negatíva a priťahujem len negatíva. Ale keby som bol v uvedomení a v láske, tak viem, že moja duša mi chce niečo povedať. Lebo spadol som, zlomil som si nohu a dospel som k nejakému veľkému ublíženiu. Tak nenadávam na všetkých svätých, ale pomyslím si, že čo vlastne mám dostať za odpoveď. Ale v prvom rade poďakujem, že som si neublížil viac, že som si nerozbil hlavu, že žijem, že som prežil a že som si zlomil len nohu. A začnem sa zamýšľať, že čo to vlastne znamená. My, naše eterické telo a naše fyzické telo máme rozdelené na pravú a ľavú stranu. Pravá strana je všetko, čo sa týka chlapov, mužov. A ľavá strana je všetko, čo sa týka žien. To znamená, keď sa mi zlomila ľavá noha a noha je smer, tak idem zlým smerom k nejakej žene. To znamená, že som si zlomil ľavú nohu, idem zlým smerom a zamyslím sa. Však ja o 2 týždne mám mať svadbu. Ale nie som šťastný s tou ženou. Nejdem z lásky k tej žene, ale idem z vypočítavosti. Lebo sa bojím života a chcem si ho užiť. A viem, že tam sa budem mať dobre, lebo budem mať auto, nebudem musieť chodiť do práce a budem mať všetko, čo potrebujem. To, že nebudem šťastný, to už ma netrápi, lebo dám si cigaretku, alkohol, drogu, to nejako zvládnem. Nie, omyl. My sme tu preto, aby sme si zvýšili svoju frekvenciu bytia. Ako náhle zoberieme si tú ženu, tá žena je na nízkej úrovni, pretože pozerá len na materiu a žije požitkárskym životom. A táto emócia by nám znižovala frekvenciu bytia. Tá žena by nás stále ťahala dole a my by sme nedokázali rásť. Nedokázali by sme si zvýšiť frekvenciu bytia. Prišli by sme po niekoľkých rokoch na to. Zistili by sme, že sme stratili veľa rokov života a že sme si zavreli energetický úzol, lebo sme neboli spokojní a šťastní. To znamená, že duša nám dala dopredu informáciu, že toto nie je správny smer, že toto nie je naša cesta. Že toto je jediné,
zlé pre nás. Takže keď si dám to uvedomenia, zahojí sa mi noha, rozluším sa s priateľkou a poviem jej, že prepáč, začal som počúvať svoju dušu a svoje svedomie a pôjdem cestou svojej duše. Tak si nezavriem ten energetický úzol a neublížim si. Ďalej je to pôžitkárstvo. To znamená, veľa ľudí veľmi veľa je zo strachu. Má strach, tak jedia. Veľa papajú. A čím väčší strach, tým viac jedia, tým viac ubližujú svojmu telu. Pretože keď sa najedia, majú pocit spokojnosti. To znamená, takí obezní ľudia sú plní strachov. A tiež si nezvyšujú svoju frekvenciu bytia. Jedine, čo sa im deje, je, že sa zakysľujú. To znamená, že si ubližujú na fyzickej úrovni. Okrem toho majú strach. A strach pôsobí na to, že telo sa zakysľuje. Nezdravo sa stravujú. Sa zakysľuje. Strácajú veľa energie. Sa zakysľuje. To znamená, tí ľudia musia zomrieť. Prečo? Všimnite si napríklad rakovina. Papám veľa mäsa, dávam do seba veľmi veľa negativity, pretože to zviera vidí, že umiera, že ide na popravu, že je plné stresu a strachov. Ja to zjem, dám do seba strašne veľa negativity. Potom som negatívny na všetko. Strach je veľmi zlá emócia. Ak tými potravinami ju do seba dávame, ubližujeme si. Naše telo nedokáže spracovávať toľko potravín, koľko do seba dávame. Začne ukladať bokom a začneme si ubližovať. Čiže prvý energetický úzol, obžierstvo. Ako náhle duša vidí, že nemá kam ísť, že v tomto tele si nezvýši frekvenciu bytia, tak sa snaží odísť. A to len preto, aby si nezavrela telo, že by si nezavrelo všetky tri energetické úzly, ktoré jej nedovolia potom odísť do svetla. To znamená, že keď sa dostane do tela takého tela, že ten človek nechce si zvyšovať frekvenciu bytia, lebo žije pôžitkársky, lebo žije život gombička, čo príde, to bude, má plno strachov, ubližuje si, neuvedomuje si svoju dušu, tak v takom prípade tá duša tu nechce byť a odchádza. A odchádza na choroby. Odchádza na choroby rakoviny, treba z hrubého čreva kvôli mäsku, rakovina kosti, kože, čohokoľvek. Pretože tá duša tu stráca čas. Potrebuje odísť do svetla skôr, než ostane tu. Pretože keď máme zavretú jedničku, dvojku, trojku, duša ostáva na zemi a to je pre ňu peklo. Pretože nevie o tom, že má ísť do svetla. K tej duši sa potom ešte vrátime. Takže prvý energetický úzol je strach. Strach a hybnosť. Druhý energetický úzol, oranžová farba, kreativita a frustrácia. To znamená, premýšľame stále nad niečím, čo nám ublížilo v minulosti. Niekto nám niečo povedal na naše telo, alebo niečo, čo je spojené so sexualitou, alebo niekto nás strašil, že nebudeme môcť mať deti. Proste dostali sme nejakú informáciu, s ktorou stále superíme, s ktorou stále bojujeme, na ktorú stále myslíme. Tým, že na tú informáciu, že nad ňou premýšľame, my tam silíme tú energiu. My tam dávame energiu a vytvárame dej. Čiže my vysielame vlastne tú myšlienku do univerza a vraciame to späť. To znamená, že keď mám sklamanie napríklad zo sexuálneho života, alebo som bol znasilnený, alebo mi bolo ubližené, alebo som nebol schopný funkčnosti, tak vlastne si to stále pripomínam a vytváram si ubliženia. Lebo tým, že si to pripomínam, dostávam frustráciu. Ako náhle dostávam frustráciu, zatváram si energetický úzol sakrálnej čakre. Ak si zavriem energetický úzol sakrálnej čakre, endokrinná žľaza nezasobuje pohlavné orgány,
prestanem mať libido, prestanem mať potenciu, prestanem mať funkčné orgány na to, aby splodili dieťa. To znamená, že sami svojou mysľou a svojim premyšľaním si ubližujeme. Ubližujeme si. Ak je to frustrácia, čo sa týka tohto energetického uzla, čiže rodičovstva a sexuality. To znamená, že vždy musíme odpustiť aj tomu partnerovi alebo tomu človeku, ktorý nás násilnil, akékoľvek ubliženia nám dal, alebo máme frustráciu sami zo seba, že nie sme spokojní so svojím telom, nie sme kreatívni, máme problém. Akákoľvek táto frustrácia nám ubližuje, zakyslujeme si orgány. Poviem príklad. Veľmi veľa mladých ľudí povie si, musím najprv mať dom alebo byt, musím mať potom auto, musím mať všetko zabezpečené, chcem si ešte užiť, to znamená, potrebujem ísť na dovolenky, potrebujem si našetriť nejaké peniaze, chcem pochodiť svet a potom sa rozhodnem, že už by bolo najvyšší čas mať aj dieťa. Ale začnem mať strach, či to dieťa bude zdravé, pretože pil som, fajčil som, drogoval som, teraz pijem, fajčím, už som došiel k nejakému veku, už mám strach, že či vôbec bude zdravé. Táto emócia ma zastavuje. Alebo mám strach, že nebudem môcť mať dieťa, pretože moji rodičia nemohli mať dieťa. Alebo mám strach, že nebudem môcť mať dieťa, pretože si neverím, alebo nie som pripravený na to, aby som ho chcel. Pretože len ak jeden z tých dvoch sa hraje, že chce to dieťa, ale nie je na to pripravený, tak sa bojí. Ako náhle sa bojí, zatvára si ten energetický úzol a nie je funkčný. Takýto mladý pár potom nabehne doktorom, pôjdu, poprosia o to, aby im dali umelé oplodnenie, aby im pomohli splodiť dieťa. Začnú do nich dávať všelijaké hormóny, podpory na to, aby splodili dieťa. Ale napriek tomu sa im to nedarí. Stále je problém. Aj keď im doktori povedali, že vy orgány máte zdravé a snažia sa. Nepodarilo sa im splodiť to dieťa z toho dôvodu, že nemali tam dostatok energie na to, aby sa splodil život. To znamená, aby tam to vzniklo. Aj keď maternica, krčok maternice, aj keď spermie nie sú pomalé, aj keď všetko je tak, ako má byť, pokiaľ nie je energia, nevznikne tam život. To znamená, ak sa energeticky otvorí energetický úzol alebo emóciou, že prestanem sa báť, okamžite sa mi začnú odkyslovať orgány, dostanem tam energiu, začnem mať zásadu a orgány začnú byť funkčnejšie, vitálne, plné schopnosti produkcie, tvorby dieťaťa. To znamená, veľa mladých párov si dávalo ubližovať z toho dôvodu, aby mali dieťa a napriek tomu sa im to nepodarilo. Ako náhle adoptovali dieťa, venovali svoju lásku tomu dieťaťu, prestali sa báť, prestali vnímať to, že sa boja, prestali sa báť na sakrálnej čakre, prestali sa báť, že už nebudú môcť mať deti, lebo už majú dieťa, ktorému sa venujú, ktoré si adoptovali. A keďže sa milujú, tak sa im narodí dieťa, ich vlastné dieťa. Pretože tým, že sa prestali báť, otvorili si energetický úzol, dostala sa tam energia a boli schopní splodiť to dieťa. Lebo mali lásku k dieťaťu, ktoré si adoptovali, boli v láske a milovali sa, tak sa im splodilo dieťa. Samozrejme, väčšinou sa splodilo potom aj dvojčatá, trojčatá, pretože boli napíchaní rôznymi hormónmi a všetkým tým, ktoré im spôsobili to. Čiže najdôležitejšie pri sakrálnej čakre je nebáť sa, je uvedomenie, že byť v láske, očakávať to dieťa a dôverovať si a uvedomiť si, že nie všetko záleží od fyzického použitkárstva. Ak sa vyspím s niekým, ktorý je na nízkej úrovni a nie je to z lásky, okamžite si znižím frekvenciu.
pretože je to požitkárstvo. Ale ako náhle konám niečo z lásky, tak mi stačí aj pohľadenie a nepotrebujem mať nejakú výkonnosť na to, aby som si niekoho udržal. A ak si nemám toho človeka udržať a nepatrí mi, ja ho neudržím. To, čo mi nepatrí, odo mňa odíde. Jednoducho vždycky musíme byť v láske, v úprimnosti. Neklamať sám seba. Byť kreatívny, vitálny. Ďalší energetický úzol, solar plexus. Tu by som povedal, tu v tejto čakre už cítime dušu. Preto som stále spomínal, že pokiaľ si nezavreme 1, 2 a 3, lebo ak si zavrieme 3, kde už máme svoju dušu, tak naša duša ostáva tu. Preto duše odchádzajú skôr. A teraz majú veľmi dobrú príležitosť odísť. Pretože keď sme doteraz zanedbávali svoje telo obžierstvom a nestravovali sme sa vitálne, nejedli sme zdravé jedlá a nevenovali sme svojmu telu pozornosť a neriešili sme príkon a výdaj energie a ubližovali sme svojmu telu, ktoré si vybrala naša duša, tak sme si ubližili. Tu, v tomto energetickom solare plexe je vlastne sila. Sila. Čiže tu sa rozhoduje, akým smerom pôjdeme. Či tvoríme, alebo ničíme. Keď ničíme, počúvame myseľ a ego. Keď tvoríme, počúvame dušu. A ak bojujeme s dušou a mysľou a egom, tak máme problém. Pretože ten boj prebieha v solare plexe. Ten boj prebieha v tráviacom systéme. To znamená, nevieme stráviť život. Máme problémy s trávením, lebo sme nespokojní. Lebo duša nám hovorí, urob toto. Ale myseľ nám dáva strachy, neopováž sa to urobiť. A my sa nevieme rozhodnúť. Alebo nevieme s čímkoľvek pohnúť, čo by sme chceli zmeniť. A nás to zožiera. Nám to ubližuje, lebo moja duša cíti a vie. Čiže ak máme boj, tak máme problémy s trávením. Tu by som mohol spomenúť toho bezlepkára v podstate. Tým, že ten človek si sústavne ubližuje, tým, že si sám neverí, a že je frustrovaný a že potrebuje dokazovať ostatným, že je najlepší, aby zakryl svoju neschopnosť, tak sa nemá rád. Nevie si užiť život. Nemá lásku. A preto má problém. Musí si vybrať potraviny. Pretože ubližuje. A ak tomu človeku povedal ten, ktorého som spomenul na začiatku, lebo sa nebál a mu to povedal, lebo čo na srdci, to na jazyku, aj keď ho vyhodil, a mu to povedal, a on nepočúval a nezvíťazila duša, ale zvíťazilo ego, tak prišiel o slepé črevo. Pretože je zaslepený životom a nepočúva svoju dušu. Ďalší príklad. Cukrovkár. Cukrovkár chce mať všetko pod kontrolou. Cukrovkár je frustrovaný zo seba. Cukrovkár si neverí. Cukrovkár sa stále potrebuje presviečať. Cukrovkár stále premýšľa. Ako náhle premýšľa, plytvá energiou. Veľmi veľa energie dáva do myslenia a toho odčerpáva. Ale čo je najhoršie, tie myšlienky idú do univerza a sa mu plnia, lebo oni sa potom vracajú. To znamená, ak má strach, že ho manželka opustí a on ju kontroluje a má sústavné napätie a frustráciu a mozog mu stále vytvára informácie, že pozri sa, zavolaj jej, či je v kancelárii, už nejako dlho je preč, rýchlo jej zavolaj, myseľ mu dáva pochybnosti a ubliženia, aby sa stále kontroloval, lebo si neverí.
Ale v tom prípade vytvára napätie aj tej žene. Prenáša svoj problém, svoje emócie na tú ženu. To znamená, takisto vie jej spôsobiť cukrovku, problém pankrásom a tvorbe inzulínom, užiť si život sladkosti. Čiže keď si neviem užiť život sladkosti, tak dostávam trest, aby som pochopil. Ale tým, že on je stále frustrovaný a stále na tú ženu pôsobí a stále sa bojí, že ho opustí, vysiela tú informáciu, strach. On sa mu vracia. A tá žena, ak má sebalásku, aspoň štipku sebalásky, lebo len láska k nemu ju držala pri ňom. Ale ak má kúštik sebalásky, tak už nedovolí si ubližovať. A jemu sa presne stane to, čoho sa bojí. Čo vysiela do univerza a sa mu vracia. Tá žena ho opustí. Ale keby mal sebalásku, to znamená, keby si veril, keby si povedal, čokoľvek sa mi deje, viem, že duša vie, Boh, univerzum, anjeli mi pomôžu. Lebo ja si verím. A ak sa verím a mám sa rád, a ja mám aj natoľko tú ženu rád, že ak ma opustí a myslí si, že jej bude lepšie, ja budem šťastný, ak bude šťastná. Ak mám toto uvedomenie, nechám tú ženu ísť a netrápim sa pre ňu. Nebudem ju kontrolovať, nebudem mať strach, nepotrebujem to riešiť. Ak to urobím, tá žena odíde a pritiahne si to, čo je. Pritiahne si zrkadlo. Pritiahne si buď lásku, alebo ublíženie. Ale ja, tým, že som mal sebalásku a neubližoval som si, pritiahol som si do života človeka so sebaláskou. Človeka s vyššou frekvenciou, ktorý ma potiahol, ktorý mi ukázal život, ktorý mi ukázal, že sa mám radovať z maličkosti, že viem dýchať, cítiť, že som šťastný, že mám zdravé deti, že môžem byť spokojný a šírim svetlo a lásku, že si neubližujem, že som vitálny. Taký človek, alebo obidvaja ľudia, potom žijú pre seba a pre iných. Šíria svetlo a lásku a zároveň si zvyšujú frekvenciu bytia. Vytvárajú charizmu, lebo zistili zmysel života, zmysel nášho bytia. Prečo vlastne sme tu? Že sme počúvali svoju dušu, lebo naša duša si chce zvýšiť frekvenciu bytia. Naša duša chce viac lásky. Naša duša chce ísť hore. Chce ísť k Bohu. Chce ísť do tej najvyššej frekvencie, aby sa už nemusela vraciať do ničím nepodmienujúcej lásky, do pokoja a kľudu. Ďalší príklad. Závisť. Veľa ľudí závidí. Závidí niečo na tele, nie je spokojné so svojím telom. Závidí susedovi auto, závidí dom, závidí manželku, čokoľvek. Žiarli, zúri, besnieje. Závidí. Je plný znechutený života. Je negatívny. Je frustrovaný. Zlostí sa. Tak má problém so žlčníkom. Pretože nie je zmierený so svojím životom, nevie, prečo je tu a chcel by všetko to, čo majú iní. Prečo? Prečo nie je so sebou spokojný? Prečo potrebuje materiu? Materia mu nepomôže k tomu, aby bol šťastný. Žiadne peniaze. A ďalšia vec. Nič si sebou nevezmeme. Absolútne nič si sebou nevezmeme. Jedine, čo si sebou vezmeme, je ten pocit. Pocit svetla a lásky. Pocit charizmy. To je to, čo mala naša duša. A to je to, prečo sme tu. To je ten záznam. Záznam nášho bytia, našej aury, nášho svetla. A preto nikdy
nikomu nič nezávidné. Naopak, keď sa budeme radovať z radosti druhých, budeme šťastní a dostaneme to isté ešte viac. Ak budeme túžiť po niečom, stále uvažujeme v budúcnosti. To znamená, že tlačíme to pred sebou. Nie. Žijeme v prítomnom okamžiku. Začneme byť šťastní v prítomnom okamžiku. Začneme sa tešiť z maličkosti. Nie z materie, nie z financií. Pretože jediné, prečo sme tu, je zvýšenie frekvencie bytia. A ak nepočúvame svoju dušu, prídu choroby. Choroba je dar ega na to, aby nám pomohol dať informáciu. Takže solar plexus, žltá farba. Pri sakrálnej som nepovedal, že oranžová farba, oranžové potraviny. Je to úplne jednoduché. Pri solar plexe žlté potraviny, žlté minerály. Všetko to nám pomáha otvoriť energetický úzol, aby sme si pomohli. Boh to vymyslel úplne jednoducho. V jednoduchosti je krása. Verte mi. Ak ideme láskou, telo plné lásky je zdravé telo. Telo bez lásky je choré telo. Telo plné strachov a frustrácie je choré telo. Je zakyslené. A preto sa prestaňte báť. Prestaňte počúvať strachy. Prestaňte sa báť. Nebudete mať vnútornú nervozitu. Nebudete bojovať so svojou dušou. Začnite ju počúvať. Ďalšia čakra. Srdcová čakra. Srdcu blízki ľudia. Tu je to veľmi dôležité, pretože tu ľudia si ubližujú na veľmi vysokej úrovni, pretože žijú s človekom, ktorého nemusia, ktorého nenávidia, ale nemajú odvahu odísť. Najradšej by ho utopili v lyžičke vody. Jednoducho cítia nevráživosť, zlosť a nenávisť. Alebo cítia nevráživosť, zlosť a nenávisť voči partnerovi, ktorý mu ublížil, lebo mu ukázal zrkadlo. Lebo mu ukázal, že čo sa deje. Lebo mu pomohol rásť. Lebo mu ukazoval, čo sa nepatrí. Čo má zmeniť. Aby zvýšil svoju frekvenciu bytia. Tak mám nevraživosť, zlosť, lebo sa cítim byť ako obeťou. Lebo kedysi mi tento človek ublížil. A sústavne nad tým premýšľam. Silím tam tú energiu univerza dávam do myšlienky a vysielam ju. Ale vysielam ju k tomu človeku, od ktorého sa cítim byť ublížený, od ktorého sa cítim byť obeťou, ktorého nemusím. Už len pri pomyslení na jeho meno mi je z neho zlé. A to je chyba. Pretože keď som plný zlosti, nenávisti a nemám odpustenie, lebo máme odpúšťať, tak prichádzam o svoju energiu na srdcovej čakre. To znamená, že moja endokrinná žľaza nedostáva dostatok energie na to, aby moje srdiečko malo dostatok živy na to, aby bylo, aby pumpovalo, aby mi prekrvovalo končatiny. Potom mám studené ruky, studené nohy, bolí ma medzi lopatkami, preráža mi bolesť až do krku. A len preto, že som plný zlosti, nenávisti voči blízkej osobe. Voči detkovi, pradetkovi, ktorý mi niečo kedysi povedal. Aj keď už nežije, tá energia ide k tej duši. Alebo k ex-manželovi. Alebo k manželke. Odpustenie. Odpustenie od srdca. Ak odpustím tomu človeku, poviem, meno, dávam ti slobodu, voľnosť a lásku, ďakujem ti za poznanie. Vtedy prestrihnem to vlákno, prestrihnem tú nitku, ktorá ide k tomu človeku a moja energia prestane unikať k tomu človeku a moje srdiečko začne byť, začne mi prekrvovať ruky, nohy. Takisto, keď sa necítim vo svojej koži.
To znamená, som nervózny, frustrovaný zo seba, som zahambený, mám pocit viny a srdiečko mi nebije tak, ako by mi malo a neprekrvuje mi končatiny a kožu, tak na koži sa mi vyhodí ekzém. Alebo akákoľvek iná choroba, čo je súvisiaca s kožou. Ak začnem sa sústrediť na to a začnem nad tým premýšľať a začne mi to vadiť na tou informáciou, ktorú som dostal od svojej duše a začne ma to znervózňovať, okamžite vytváram si napätie a frustráciu a silím to myšlienkou. To znamená, dávam tam energiu na to, aby sa mi to rozšírilo po celom tele. Alebo vybehne mi nejaká vyrážka. Začnem byť nervózny. Mám ísť vysielať a vybehla mi vyrážka. Pre Boha. Začnem siliť tam energiu a vybehne mi ďalšia, druhá, tretia, štvrtá, piata. Lebo som nepochopil. Nepochopil som informáciu. Prestaňme bojovať. Začnime prijímať informácie a prestaňme byť nervózni a frustrovaní a plní strachov. Začnime počúvať svoju dušu. Čo nám chce povedať. To znamená, že keď odpustíme blížnému svojmu, odpustíme sebe. A to je veľmi podstatné. Kto do teba kameňom, ty do ňoho chlebom. Tu môžem spomenúť ešte takýto príklad. Urobím nejaký kiks, nejaký problém s autom. Zamyslený som, idem natáčať prvýkrát v živote a neviem sa sústrediť. Vošiel som do cesty druhému vodičovi. Ten ma zablokuje, príde a začne na mňa útočiť. On príde v nízkych frekvenciách a bude ma chcieť vyprovokovať. Bude chcieť byť zlý na mňa. Ak ja sa znížim na jeho úroveň a počúvnem svoje ego, lebo moje ego mi povie, čo on bude na teba vrieskať, čak vyjdi vonku, pozri sa, aký je maličký, vraz mu jednu. Ak ja sa znížim na jeho úroveň frekvencie, na jeho úroveň zlosti, tak sa mu vyrovnám. Ako náhle sa mu vyrovnám, všetky jeho negatíva prevezmem na seba. Ten človek odíde šťastný a spokojný domov, lebo sa mu uľaví. Spadne mu balván zo srdca. Ale ja si to odnesiem domov a prinesiem to k svojim deťom, k svojej manželke a vyvrieskam sa na nich. Im to odovzdám. Takže nikdy sa nenechajme nikým vyprovokovať a nikdy sa neznervozníme. Nikdy neútočme, lebo to, čo on na nás rozprával, to boli jeho slova, jeho myšlienky, jeho ublíženia. Jeho slova, jeho myšlienky, jeho ublíženia utekali do univerza a vrátili sa mu pri najbližšej možnej príležitosti. A zvýšila sa frekvencia Zeme, všetko sa beží rýchlejšie, všetky ublíženia sa nám rýchlo vraciajú. Tak si neubližujte. Buďte milí, slušní. Neubližujte sami sebe. Majte sebalásku. Lebo ak ja tomu človeku poviem, prepáč mi, som bol zamyslený, odpusť mi a vyšlem mu v duchu lásku, aj keď na mňa skáče a breše, aj keď na mňa rozpráva škaredé veci, poviem si, sú to jeho slova, jeho myšlienky. On nevie, ako si uvedomuje, on nevie, ako si ubližuje. On nepočúva svoje ja. Alebo veľmi dobre vie, že keď sa na niekoho vykričí a ho vyprovokuje, že je mu potom lepšie. Ale robí to na podvedomej úrovni. To znamená byť v láske, mať sebalásku. Musíme byť spokojní sami so sebou. Ak máme sebalásku, máme všetko. Lebo nepotrebujeme a netúžime už po nikom. Mal som taký príklad. Prišla za mnou jedna pani a povedala, že chce byť s priateľom, ktorý jej ublížil. A ja hovorím, a prečo s ním chceš byť, keď už ti ublížil a dal ti ponaučenie a už si dostala to, čo si zaslúžila a posunula si sa ďalej. Prečo sa chceš vrátiť? Prečo potrebuješ ďalšie ponaučenia a ďalšie ublíženia od tej osoby? Nie, ja neviem bez neho žiť. Ja ho potrebujem. Bolo mi s ním dobre. Dobre, odpustím mu.
Povedz meno, dávam ti slobodu, voľnosť a lásku, ďakujem ti za poznanie. Do 24 hodín ten človek na podvedomej úrovni bude cítiť, že mu chýba tá energia. Bude cítiť, že ten človek mu chýba. Okamžite zavolá. Do 24 hodín ti zavolá a povie ti, bude sa ťa chcieť vyprovokovať, alebo bude sa chcieť s tebou stretnúť. Keď sa chceš k nemu vrátiť, ublíži ti. Ale keď chceš, choď, keď to potrebuješ, túto skúšku. Hovorí sa, dvakrát do tej istej rieky nevstúpiš. Lebo už nepotrebuješ sa vraciať do minulosti, už nepotrebuješ si ubližovať. Ona si to urobila. Po roku prišla, po roku ublíženia, že jej ublížil na takej úrovni, že to, čo bolo predtým, bolo smiešné. A stratila rok života. To znamená, vždy počúvajme svoje ja. Nie požitkárstvo. V tomto prípade treba sexualitu. Vždy choďme srdcom a láskou. Tak ako som spomínal úplne na začiatku, cialkista a ten jediný človečík, ktorý počúval svoju dušu. Ideme ku krčnej, krčná čakra. Ten človečík počúval svoju dušu a nebál sa povedať tomu cialkistovi, že začni sa mať rád. Prestaň si ubližovať, prestaň vysielať negatíva. Ubližuješ ľuďom aj sebe. Takže krčná čakra. A ešte by som povedal, že tá srdcová čakra je zelená a ružovej farby, čiže potraviny zelené, chlorofil, okysličenie, pardon. To znamená, krčná čakra, čo na srdci, to na jazyku. Veľa ľudí sa bojí povedať manželovi, stretla som bývalého priateľa, stretla som kolegyňu, stretla som neviem koho, pretože je žiarlivý a besný, nemôže s ním komunikovať. Veľa vecí musí selektovať, musí klamať, pretože sa bojí rozprávať. Ako náhle sa bojíme rozprávať, zatvárame si krčný energetický úzol. Bojíme sa povedať šéfovi, prestaň ubližovať ľuďom. Zatvárame si krčný energetický úzol. Ak to urobíme, máme problém s imunitou a s hormónmi. To znamená, sústavne, ak žijeme s človekom, ktorému nedokážeme niečo povedať, máme problém so štítnou žľazou. Alebo pracujeme v podmienkach, kde nemôžeme povedať to, čo si myslíme. Ako náhle prestaneme sa báť, rozprávať, všetko sa upraví. Ako náhle sa otvorí ten energetický úzol, zvýšime sa nám imunita a hormóny. Ak sa bojíme niečoho a bojíme sa o tom rozprávať, okamžite si to zavrieme. Tu by som povedal ešte, je to spojené krčná aj srdcová s pľúcami. Prišiel mi ešte takýto prípad, že veľa ľudí má teraz problémy s pľúcami, takže by som mohol na to napojiť. Pľúca, problémy s pľúcami, zápal pľúc alebo akékoľvek iné problémy sú vlastne ohovárania. Ako náhle mám nejaký problém a mám nejakú frustráciu so sebou a viem, že ma manželka podvádza a viem, že všetci o tom vedia a ja nechcem, aby sa o tom rozprávalo, tak chcem zakryť tento problém a začnem rozprávať o hockom inom a hociakých problémoch a budem špiniť a ohovárať hockoho iného, len preto, aby som zakryl svoj problém. Ak toto robím, mám problém s dýchaním a s pľucami. Lebo nepočúvam svoju dušu, lebo ubližujem druhým. Ak som v sústavnom strese, v napätí a začnem na seba vytvárať si napätie, že nič nestíham, že musím toľko toho stihnúť, že sa dostávam do frustrácií a som človek, ktorý sa rád obetuje a dá všetko a nevážim si svoje zdravie, nevážim si sebalásku
a neviem povedať nie, lebo sa nemám rád, tak mám problém s astmou. Pretože neviem chytiť dých. Pretože každému chcem vyhovieť a som v sústavnom strese. Neviem sa nadýchnuť. Takže prestať si ubližovať. Dokázať povedať nie. Začať sa mať rád. Začať byť šťastný. Prestať byť frustrovaný. A prestať si vytvárať napätie. Každý si je strojcom svojho času. Aj šťastia. To znamená, ja si budem určovať pravidlá. Ja sa nastavím, ja si svoj život nastavím. Idem zmeditovať, idem prijať energiu. Idem cvičiť jogu. Idem si zabehať do prírody. Idem sa učiť. Idem sa vzdelávať. Idem si pomáhať. Idem čokoľvek robiť. Idem robiť niečo pre seba. Idem tvoriť. Aby som sa mal rád. Aby ma to tešilo. Naučte sa mať sami seba radi a tešiť sa z maličkosti. Ďalšia čakra. Tretie oko. Sú to vlastne všetky vnemy. Vedomé i nevedomé. To znamená, všetky vnemy na nás pôsobia. A všetky vnemy nám dávajú informácie. To znamená, ak som frustrovaný, zničený životom, mám toho veľa, lebo som si naložil a pozerám sa na život v negatívach a nevidím svoju budúcnosť pozitívne. To znamená, vidím ju v negatívach a v strachoch a nechcem vidieť, čo bude. Tak strácam zrak, krátkozrakosť. Okrem toho začnú problémy s hybnosťou, lebo som frustrovaný, zakyslený a znechutený a idem zlým smerom, lebo nepočúvam svoju dušu. Ak nechcem vidieť matku, lebo prepísala majetok, ktorý sebou nevezmem, na môjho brata, tak ju nemôžem vidieť, tak moje ľavé oko, lebo je to žena, mi odíde sietnica. Pretože ju nechcem vidieť. Ak nechcem vidieť muža, pretože mi ublížil a sústavne mi ubližuje, tak dostanem šedý zákal na pravé oko. Ak nechcem počuť ženu, lebo sústavne vrieská, kričí, ponižuje ma, dáva mi frustrácie a mne odchádzajú ľadviny, lebo už nemôžem počúvať z tej frustrácie. Lebo ak sa cítim menej cenný, mám problémy s vylúčovaním a z frustrácie mi odchádzajú ľadviny. Takže ak žena mi robí napätie a ja ju nemôžem počúvať, odíde mi sluch na ľavom uchu, lebo je to žena. Ak nechcem počúvať muža, pretože sústavne plače ako malé decko a nechopí sa roboty, odíde mi pravé ucho. Ak nepočúvam svoju dušu, nepočúvam svoje ja, nepočúvam svoje svedomie, mám zapchatý nos, sústavne mám zapchatý nos. Takže si musíme uvedomiť, čo nám naše telo chce povedať. Áno, poviete, že veľa detí sa narodí s určitým handicapom, že nevidí alebo nepočuje. Alebo dieťa sa narodí medzi rodičov, ktorých si zvolilo a jeho skúška bola nájsť sebalásku tým, že tí rodičia na seba kričia, mlátia sa, bijú a to dieťa to nemôže počuť. To znamená, že príde o svoj sluch a jeho úlohou je znovu naučiť sa počúvať a mať ráda, milovať tých rodičov a chcieť ich počuť. To znamená, všetko sa deje tak, ako má. Len preto, aby sme prešli určitou školou, aby sme prešli určitým životom, určitými ublíženiami, ktoré nám majú zvýšiť frekvenciu bytia. Lebo tie ublíženia nie sú ublíženia. Všetko je dobré. Tie ublíženia je pomoc, je dar nášho ega. Či nám niekto ukáže zrkadlo, alebo nám niekto niečo povie, čo sa nás dotkne.
To všetko je len to, ako sa zachováme. To všetko je len skúška. Skúška, aký sme charizmatickí, ako máme sebalásku, aký sme čestní, aký sme pokorní, akým sme človekom. A podľa toho potom vyžarujeme auru. Podľa toho potom nás ľudia poznajú. My nemusíme ani ústa otvoriť, nemusíme nič povedať. Vojdeme do miestnosti a tí ľudia presne cítia, čo si myslíme. Tí ľudia na podvedomí, na úrovni podvedomia vedia všetko. To znamená, že keď mám šéfa, ktorého nenávidím a nemusím, ale vždycky hrajem falošnú rolu a usmievam sa na ňo a pritakávam mu a robím všetko preto, aby bol šťastný a spokojný, aby som si neohrozil plat a budem mu riťku lízať. Urobím všetko preto, aby bol spokojný, tak ubližujem sebe. Ubližujem svojmu bytiu, svojej duši, lebo som falošný, lebo nepočúvam svoje svedomie. A preto je veľmi dôležité byť v sebeláske, neubližovať si. Tretie oko, meditácia, príjem informácií. Veľmi dlho mi trvalo, pokiaľ som sa napojil na svoj zdroj, pretože som bol veľmi nervózny. Nevedel som, ako začať, čo povedať. Určite som veľa vecí skomolil, odpuste mi. Je to prvý pocit. Ale išiel som do toho, aj keď môj život, môj stres a frustrácia všetkým, čím som prešiel, mi veľmi ubližovalo. Povedal som si, sú len dve možnosti. Buď sa zosmiešniš, alebo pomôžeš ľuďom. A ja som do toho išiel. Pretože už nevládzem rozprávať sústavne dookola ľuďom ich príčinu, ich chorôb. A preto každému jednému človeku poviem, buď taký dobrý, nájdi si Arča Mága, chod na YouTube, pozri sa na jeho stránku, pozri sa, ako má svatyňu, kde prišli energie v 2014, kde je posvetená svatyňa, voda, dom, kde sú geniálne energie, kde sa dá všetko, kde sa dá energeticky operovať, kde sa dá zmotniť myšlienka. Pretože mám dar. Mám dar Boha, mám dar univerza, mám energiu Ježiša Krista. Mám energiu, ktorá pomáha ľudstvu, kde viem na diaľku otvoriť energetické uzly, sústrediť tam tú energiu práve tretím okom a pomôcť odkysliť telo, zobrať bolesť a chorobu. To znamená prestať si ubližovať. Ale len v tom prípade, že má odo mňa uvedomenia. Lebo ak nedostane informáciu prečo mu to prišlo a na čo, prečo sa mu to deje, tak sa mu to znovu vráti. A toto je veľmi dôležité. A ja viem každému vysvetliť. Spojí sa so mnou, pozrie si to video, aby mal šajnu o tom, aby mal informáciu, o čom to bude. A ak ja ho energeticky zmeriam na diaľku, predstavím si jeho telo a pôjdem mu po jednotlivých čakrách a budem cítiť jeho odber, tam, kde je silný odber energie, tam ide veľa energie na odkyslenie, tam je zavretý energetický úzol, tam sú problémy. Čiže ak ja zmeriam človeka na rôznych energetických úzloch, presne viem, kým je. Presne viem, okrem informácií, ktorú dostávam zhora, presne viem, čo je za človeka, čo ho trápi, aká emócia mu ubližuje, prečo máte zdravotné problémy. A ja mu to vysvetlím. Ja mu to poviem, aby si už neubližoval a pomôžem mu. Potiahnem ho. Potiahnem ho týždeň, 2, mesiac, koľko to bude potrebovať. Len preto, aby si zvyšil svoju frekvenciu bytia.
Lebo keď mu otvorím energetické úzly a nastavím ich a očistím mu eterické telo a zbavím ho duší, ktoré mu berú energiu, a odprevaním tie duše do svetla, prípadne odprevadím človeka, ktorý už sa trápi a nevie zomrieť, a odprevadím jeho dušu, alebo duša, ktorá nevie stadiaľ odísť, ju dám do svetla. To všetko na základe energie, lásky a svetla, daru univerza. Ale verte mi, ten dar som si musel zaslúžiť. A bola to ťažká voľba. Pretože nevedel som, prečo. Ja som sa nenávidel. Ja som sa narodil so svalovou dystrofiou. Mne akákoľvek emócia strachu spôsobovala znižovanie hybnosti. Nevedel som jesť, nevedel som piť, nevedel som dýchať, nevedel som chodiť. Ubližovalo mi akákoľvek emócia. Nedokázal som sa zaradiť medzi bežných ľudí, medzi deti. Preto som teraz zručný, lebo som doma tvoril, vytváral čokoľvek. Celý čas som si myslel, že život je len utrpenie a bolesť. Až kým som na to prišiel, že vlastne tá energia, ktorá vo mne bola, a ten strach, ktorý mi vytváral to napätie a bránila mi v hybnosti, je vlastne dar. Je dar na to, aby som dokázal zobrať veľké bolesti človeku. Aby som to necítil tak, ako to cíti on. Aby som vedel zobrať aj rakoviny. Aby som vedel pomôcť, pretože viem zvládať bolesti. Vždy, keď niekoho vyliečím, alebo niekomu pomôžem, alebo dostanem od nejakého trápenia, keď pochopil, vždy dostanem informáciu. Keď pomáham s kolenami, cítim kolena. Keď pomáham s klbmi, cítim klby. Keď pomôžem so žalúdkom, príde informácia so žalúdkom. Túto informáciu som si vyprosil. Lebo keď som kedysi začínal liečiť a pomáhať ľuďom, chcel som mať istotu, že ich neklamem. Pretože kedysi som na nich kladol minerály. Pretože k ním som mal lásku. A tie minerály ma dostali k čakrám. Dali mi informáciu o tom, že existujú nejaké energetické úzly, ktoré sa zatvárajú na základe našich emócií a že nám spôsobujú choroby. Tak som to začal študovať. Začal som prijímať veľa informácií, začal som počúvať veľa vecí. Riešil som duchovno, odkysloval som, zhodil som veľa kil, prestal som jesť mäso. Začal som robiť dýchové cvičenia. Kúpil som si pyramídu z Indie. Meditoval som, prijímal energiu. Telo sa bránilo, stále ubližovalo. Ego sa bránilo, stále ubližovalo. A ja som sa nevzdal. Nevzdal som sa, lebo som veril jednému človeku. Veril som Milanovi Mrázovi, ktorý ma dal na túto cestu. Ktorý mi povedal, ako to funguje. On ma naštartoval, on mi pomohol. Veril som, že existuje Boh, existuje duša, existuje láska. A keďže som veril svoju sebalásku a veril som svoju dušu a začal som sa mať rád a prestal som sa nenávidieť, tak začal som si pomáhať. Ak som pomohol sebe, začal som pomáhať ľuďom. Začal som im vysvetľovať, ako to funguje. Začal som na nich klásť kamienky. Začal som im dávať svoju energiu, ktorú som dostával na základe pyramídy. Vkladal som ruky, dával som energiu, ale dokázal som urobiť maximálne 4-5 ľudí. A musel som sa čistiť, aby tá choroba neostala u mňa. Lebo ten človek odišiel šťastný, spokojný, ale ja som mal čo robiť so sebou. Každý sa mi vysmieval, že si ublížim, ale ja som to nevzdal. Pomáhal som ľuďom ďalej. A keď som bol na hranici nechutenia žiť pre večné ubližovanie,
človeka, ktorého tu nebudem menovať, lebo už som mu dávno odpustil. A dávam jej slobodu, voľnosť a lásku. Dávam jej veľkú školu psychického ublíženia. Rastol som tým, že to ublíženie bol dar. Naučil som sa už ničoho a nikoho nebáť sa. Ale keď prišlo uvedomenie, že už tu nechcem byť a pri svojej chorobe som mal veľmi veľa ublížení, veľmi veľa fyzických ublížení, takých, pri ktorých som skoro zomrel, respektíve bol som v tom tuneli a v tom svetle, keď mi hovorili, ešte nie je tvoj čas. Keď som zmrzol a povedali, ešte nie je tvoj čas. Keď som rozbil hlavu, alebo čokoľvek, čo som mal, pretože som sa nevedel hýbať. Stále mi povedali, ešte nebol tvoj čas. Ale keď som si to chcel sám prežiť, lebo som chcel už len jedno, tú energiu, ktorú som cítil, keď som liečil. Chcel som už len tú lásku, tú ničím nepodmienujúcu lásku. Chcel som len mať pokoj. Pokoj. Kľud. Tak som poprosil, kľakol som na kolená a poprosil som, prosím vás, už si ma zoberte. Už nevládzem. Chcem. Chcem, aby ste si ma vzali. Prosím vás. Tak som si predstavil všetky tie ublíženia smrti, čo som mal. Poprosil som ich, nech si ma zoberú. Ale v tom, keď som si predstavil, ako moja duša odchádza z mojho tela, prišiel Boh a povedal, synu, za to, že si to prežil, za to, že si sa zbavil matérie, za to, že si sa odstrihol od matérie, za to, že si to dal preč a za to, že si našiel sebalásku, ti pomôže. Ďakujem za to. Pomohol mi. Na druhý deň sa mi zmenil život. Začal som vidieť celý život optimisticky a dostal som dar. Dostal som dar, ktorý je brána. Je to láska. Ničím nepodmienujúca láska. A tá láska lieči a pomáha ľuďom. A ja som oddaný pomáhať ľuďom. Pomáham ľuďom zadarmo. Ak chcú, môžu sa odďačiť svojou charizmou, zvýšiť si svoju frekvenciu bytia na svojom účte, na svojom webnode Arčamák. Mám svoju charizmu. Ak cítia z lásky a oddanosti, že chcú, môžu. Môžu sa vykúpiť. Môžu urobiť výmenu energii. Ale nemusia. Pretože nie vždy človek má a nie vždy človek vie dať. Ale ak napíše, že ďakujem vám, že ste mi pomohol, že už nemám ten a ten problém, že už nemám bolesti, že už viem chodiť, že už nemám zápal, že ste mi zachránil život, lebo doktori nechápali, že som znížil zápal, sedimentáciu, že človek mal umrieť na pankrác. Že som vyslal svetlo, lásku a pránu. Že som pomohol s obličkami. Že mal umrieť. Ale jeho duša ešte chcela ostať. Tam, kde duša ešte chce ostať a chce si zvýšiť svoju frekvenciu bytia, tam viem pomôcť. A tam, kde už duša má toho dosť a chce odísť, tak odíde a pomôžeme jej do svetla. A to len z toho dôvodu, aby si mohla znovu zvýšiť svoju frekvenciu bytia. Znovu sa dostať do toho tela. Znovu si vybrať rodičov. Znovu urobiť tú istú skúšku, alebo ešte ťažšiu. Lebo duše, ktoré nepochopili
a znížili si frekvenciu bytia, musia si zobrať ťažšiu skúšku, aby mohli si zvýšiť svoju frekvenciu bytia, lebo konali zle, lebo nepočúvali svoju dušu. Takže takto energeticky, cez tretie oko, cez informácie z univerza, cez napojenie na zdroj, vieme prijímať informácie, vieme robiť telepatiu, vieme robiť všetko. Len neboli sme naučení, narodili sme sa do takej doby, že všetko sa nám akože zjednodušuje. Takisto, jak nosíme topánky. Kedysi, keď sme boli zakyslení, boli sme frustrovaní, nervózni a zakyslení, chodili sme bosí. Matička Zem je zasaditá. Z nás vždycky stiahovala zápaly, všetky choroby, všetky frustrácie. Teraz sme obutí, nechodíme bosí. Ale po dovolenke sa cítime dobre, lebo na dovolenke sme chodili bosí, po vodičke a Matička Zem z nás stiahla. Energeticky nám upravila naše eterické telo, nám pomohla. Takže je veľa dôvodov, prečo sa máme správať tak, ako sa máme správať. Lebo to všetko, čo vysielame, to všetko, čo dávame, to sa nám vracia. A tak sa nám deje život. Tu to prebieha. Tu a tu. Solar plexus, sila. Hybnosť, smer. Ideme na ďalšiu čakru. Korunná čakra. Príjem energie. Nevieme šetriť energiou. To znamená, že veľmi veľa energie odčerpávame z tela. Najviac myslením, rozprávaním, frustráciou a strachom. Sústavne, keď premýšľame nad negatívami, zakyslujeme sa, ubližujeme si, vytvárame si napätie, prídu choroby, bolesti, ako upozornenia. Musíme šetriť energiou, alebo ju vedieť prijímať. Keď nemáme arčamaga po boku, ktorý vie vyslať energiu ako vitalitu, ktorý vie zobrať smútok, ktorý vie zobrať bolesť, tak musíme začať na sebe pracovať. A to takým spôsobom, že naučíme sa zdravo stravovať. Začneme jesť tak, aby sme jedli vtedy, keď nám škrká v bruchu. Budeme jesť do polosyta, budeme piť do polopita. Nebudeme čakať, že nám žalúdok povie, že už sme najedení, už sme dávno prejedení. A keď sme prejedení, ešte to zapijeme vodou, keď už mozog vypočítal, koľko nám treba živín, koľko nám treba žalúdočných šťav na spracovanie, tak my to ešte zapijeme vodou, aby sme to rozriedili. A predĺžujeme čas strávenia, čiže strácame energiu. Napijeme sa, alebo najeme sa studených jedál. Okamžite musíme to zohriať na pracovnú teplotu tela, strácame energiu. Zjeme veľmi horúce jedlá, alebo napijeme sa horúceho. Okamžite, pokiaľ to spracováva žalúdok, strácame energiu, lebo sa to ochladzuje na pracovnú teplotu, aby to žalúdok začal spracovávať. Ak počas priebehu trávenia si dáme kávičku, jablčko alebo nejaký koláčik, prerušíme trávenie, strácame energiu. Ak veľa rozprávame, strácame energiu. Alebo ak niekoho počúvame a sa s ním stotožníme, čo nám rozpráva, a rozpráva nám veci a my mu pritakávame, lebo mu nevieme povedať, že nás to nezajíma, alebo že je to tvoj problém, alebo že sa staraj ty o svoje zdravie, lebo to je tvoja škola, lebo všetko to, čo rozprávaš o sebe a nie o ňom, lebo to je zrkadlo. Ty ohováraš, ale to si ty, sú to tvoje slova, je to tvoje správanie. Prečo to dávaš mne? Prečo ja mám s tebou súcitiť? Prečo ja to mám prijímať? Majte sa radi. Neprijímajte od nikoho negatíva. Neprijímajte od nikoho sťažnosti. Pretože príjmete tú energiu. On vás odčerpá, odíde spokojný a šťastný a vás bude bolieť hlava.
lebo ste prijali negatívnu energiu. Lebo ste sa mu báli povedať, že prestaň, pozri sa na seba, maj sebalásku, prestaň ubližovať druhým. Ubližuješ druhým? Ubližuješ sebe. Naučme sa šetriť energiou. Energia prichádza medzi 18. a polnocou. Kto z vás ide spať medzi 18. a polnocou? Alebo kto si ľahne a nepremýšľa, čo ho čaká zajtra? Alebo sa netrápi pre nejakú vec a sústavne premýšľa. Ak sústavne premýšľa, nedokáže prijímať energiu. Nedokáže ju prijať. Lebo premýšľa, lebo odčerpáva. Naučiť sa vypnúť. Vypnúť všetky zmysly. Naučiť sa meditovať. Meditovať môžete aj po ležiačky. Otočíte si dlane smerom nahor pozdĺž tela. Ľahnete si. Žiadna hudba. Žiadne počúvanie. Žiadna myseľ. Nič. Ak vám príde myšlienka, správajte sa ku nej ako k cudziej. To znamená, príde vám, zhasol si svetlo? Vypol si telku? Nezapojím sa do toho, lebo moje ego, moja myseľ ma skúša. Nezačnem nad tým premýšľať. Budem sa správať, že tá myšlienka je cudzia, ona odíde a začne sa mi čistiť môj mozog. Začnem sa čistiť od myšlienok. Začínam naberať pránu. Začínam sa odkyslovať. Meniť svoje telo na zásadu. Prestávam mať choroby. Prestávam mať ublíženia. Je jedno fantastické video o tom. Cesta do Nitra. Jak meditovať. Tam je to. Tam je nádherne popísané, ako človek príjma pránu. Ako meridiany príjmajú energiu. Ako sa zakyslenia menia na zásadu. Ako odchádzajú bolesti. Ako tu duša ostáva. Takže šetrite si energiou. Myslite na seba. Športujte. Dýchajte. Dýchové cvičenia. Buďte šťastní. Prestaňte si ubližovať. Naučte sa meditovať. Meditácia je genialita. Pretože sa viete ozdraviť a nemusíte si ubližovať rôznymi chemikáliami, ktoré vám nepomôžu, len utlmujú myseľ, utlmujú vašu dušu, informáciu, ktorú vám chce duša povedať. Bránia vám rásť a zvýšiť si frekvenciu bytia. Vy sa trávite, lebo ste sústavne v strachoch, v napätí a frustrácii, lebo počúvate frustrácie, napätia a strachy. Lebo človek, keď sa bojí a je v strachoch, je chorý. A keď je chorý, je poslušný. Korunná čakra, okrem príjmu energie, nám dáva spojenie s božstvom, s univerzom a so zemou. To znamená s uvedomením, že nemusím sa báť smrti, lebo viem, že moja duša pôjde do svetla. Lebo žijem pre seba, lebo žijem pre lásku. A keď žijem pre lásku, tak sa mi zvýši frekvencia bytia. A moja duša rastie a ide do univerza. A je stále vyššie a vyššie. Až sa tu nebudem musieť vrátiť do tejto ilúzie, dalo by sa povedať. Lebo toto všetko, čo sa nám vytvára na základe prítomného okamžiku. Na základe ilúzie, ktorú si vytvárame. To, čo momentálne robíme, alebo to, na čo momentálne myslíme, to sa odráža do našej budúcnosti. Ak sústavne budeme chodiť do minulosti, budeme si opakovať tie isté deje, tie isté skúšky, tie isté ubliženia. Ak prestaneme a povieme si, prestanem byť obeťou, začnem byť človekom, ktorý už sa nebude pozerať na to, že kto mi ublížil, že už si nebudem nikdy ubližovať. Každému odpustím, lebo keď odpustím sebe a budem pokorný,
budem vedieť počúvať, zhodím ego a prestanem sa báť toho, čo si o mne ľudia budú myslieť, lebo nežijem pre tých ľudí, ale žijem len pre seba, aby som bol šťastný. Ak som nešťastný a som frustrovaný a chodím po ulici, do nákupných centier, alebo do nemocnice, alebo pôjdem na cintorín, lebo mi niekto zomrel, ale pôjdem na všetkých svätých, pôjdem odniesť kyticu, alebo upraviť hrob. A som frustrovaný, som negatívny, tak si na seba pritiahnem to isté, tú istú energiu. Pritiahnem si frustrovanú dušu. Tú dušu, ktorú som spomenul na začiatku a ktorej som povedal, že sa vrátim. Dušu, ktorá nevedela odísť do svetla. Pretože mala zatvorený energetický úzol, základný, sakrálny a solar plexus. Pretože mala strach o majetok, o peniaze, o život, zo smrti. Bola požitkárska. Lebo mala frustrácie zo seba, lebo nevedela, že má dušu. Bola nespokojná so životom. Lebo všetku svoju silu na soláre plexe venovala len negatívam a frustráciám a neuvedomení si svojho ja a svojej sebalásky. Tak zomrela, ale nevedela o tom, že mala ísť do svetla. Nevedela o tom, že má ísť do svetla. Jediné, čo vedela, že má mať telo. Pretože keď opustila telo, ostala tu na zemi. A jediné, čo chce takáto duša, je zmocniť sa tela. Mať niečie telo. Ak človek je frustrovaný, negatívny, pritiahne si takúto dušičku. Dá si ju na korunnú čakru a tá mu bráni v príjme energii. Tá ho odčerpáva, berie mu tú jeho energiu. On odburáva energiu myslením, premýšľaním nad ubliženiami, negatívom, veľa rozprávaním, frustráciou a tá duša mu to berie tiež. Takže sa zakysluje. Ako náhle máme nejakého cudzopasníka alebo nejakú dušu, ktorá nás odčerpáva, máme problémy so spaním. A často nás bolí hlava. Povieme migréna, zoberieme Ibalgin. Nie, omyl. Máme na sebe dušu, pretože sme mali nechuť žiť. Ak človek je frustrovaný a duša rýchlo chce opustiť telo, aby neostala tu a je zakyslená, lebo je požitkárska a je frustrovaná a je plná strachov a bojí sa, že dostane rakovinu, okamžite to, čo sa bojíme, dostaneme ako dar. Ako keby sme povedali svojej duši, túto skúšku chcem. Do 2 rokov, to vám garantujem, do 2 rokov dostanete rakovinu. Pretože ste ľutovali. Lebo ľútosť je, toto chcem. Pretože ten človek nepochopil svoju skúšku. Ten človek nepochopil svoj život. A ja ho ľutujem. Tak prevezmem jeho život, prevezmem jeho ľútosť, prevezmem jeho starosti, prevezmem jeho problémy. Lebo ja som znechutený životom a ešte niekoho ľutujem na rakovinu. Okamžite si ju pritiahnem a som plný strachov. A tým, čoho sa bojím, to pritiahnem. To sa deje hneď. A preto nikdy nikoho neľutujme. Treba vedieť pochopiť. Súcit je jedna vec a ľútosť je druhá. Ale nie na úrovni obete. Je to len jeho nepochopenie. Je to jeho nepochopenie, jeho duše. Že nepočúval svoje ja. A jeho duša rýchlo chce odísť, aby sa mohla vrátiť a zvýšiť si svoju frekvenciu, lebo v jeho tele si nemohla zvýšiť frekvenciu,
lebo sa tak nesprával, lebo tak nekonal, lebo si povedal, prejdem nejak životom, budem žiť požitkársky a budem plný strachov. Čiže nežil. Žil buď v minulosti a žil v strachoch z budúcnosti. Nežil v prítomnom okamžiku. Tak sa ľudia, prosím, zobuďte a prestaňte si ubližovať. Prosím vás. Skúste v tom najväčšom ubližení a v tom najhoršom, čo sa vám deje, nájsť niečo svetlé. Kúsok svetla, kúsok lásky. Nájsť niečo, že preto to bolo tak. Lebo s odstupom času na to prídete, že to je tak. Musíme sa zmieriť so všetkým. Musíme všetko prijať. Lebo ak všetko príjmeme, tak pochopíme. Lebo ak sme oddaní svojej duši, tak sme oddaní Bohu. A ak sme oddaní Bohu a univerzu, tak sa nemáme čoho báť. A ak sa bojím, tak si predstavím vždy to najhoršie a to najväčšie ublíženie, čo sa mi môže stať. Bojím sa smrti? Dobre. Tak si to prežijem. Predstavím si to. Čo sa mi môže stať? Budem mať veľkú bolesť? Budem odkúpený bolesťou? Alebo to bude rýchle? A čo sa potom so mnou stane? Ak mám sebalásku a mám lásku k Bohu, tak som mu oddaný. Ak som mu oddaný, je to Božia vôľa. A všetko je dopredu dané. Prečo ja by som sa mal strachovať, a mať informáciu, že o 2 roky zomriem a teraz 2 roky nežiť? Nie. Prestaňte sa bať. Začnite žiť. Teraz, hneď, tu, v danom momente. Začnite sa mať radi. Prestaňte si ubližovať. Prestaňte ubližovať druhým. Povedzte každému na rovinu, čo si myslíte. Ak neviete jeden druhého potiahnuť, ak neviete zvýšiť frekvenciu bytia, porozprávajte sa, ako chcete žiť. Prestaňte si ubližovať. Prestaňte ubližovať jeden druhému. Láska lieči. Láska pomáha. Láska vás robí šťastným. Tak ju rozdávajte. Rozdávajte ju zo svojho srdca. Nikdy nikoho neľutovať. Každý si vybral tú svoju skúšku. Každý si vybral to svoje zvýšenie frekvencie bytia. A každý je tu len preto, aby rástol. A toto je najdôležitejšie uvedomenie. Ja vám viem pomôcť očistiť vaše eterické telo s tou láskou, s energiou univerza. Viem tie duše odprevadiť do svetla. Tak ako z vášho bytu, tak aj z človeka. Viem vám pomôcť. Viem vám vysvetliť váš problém, aby sa vám neopakovali choroby. Nikdy som nikoho neodmietol. Teraz vám ukážem, ako to funguje. Teraz nadišiel ten čas, keď sa pokúsim prvýkrát vyslať cez televíziu svoju energiu. A keď už sme pri tej televízii, chcem poďakovať všetkým ľuďom, ktorí mi dovolili povedať vám všetko, čo si myslím a všetko, čo by ste mali vedieť, aby ste pochopili. A poďakovať sa im za to, že som prežil tu emocionálny stres a odovzdanie energie, aby ľudia dostali túto informáciu. Takže z úctou a pokorou vám ďakujem všetkým, ktorí mi umožnili nahrať túto nahrávku.
Povieme si trošku afirmácií, len takých jemných, zbežných, aby ste to cítili. Už teraz prichádza energia do mojich dlaní. Ak dáte takisto tieto dlane, budete ju cítiť a o chvíľku ju aj k vám vyšlem. Takže najprv sa očistíme. To je najdôležitejšie, lebo pokora v živote je veľmi dôležitá. Takže prosím vás, tieto moje modlitby si nájdete aj na mojej stránke. Sú perfektné. Pomôžu sa nebáť. Pomôžu zvýšiť frekvenciu bytia a pomôžu vám žiť. Pomôžu vám prekonať ťažké situácie. Verte mi. Takže odpúšťam všetkým, ktorí mi ublížili, vedome i nevedome, v tomto aj v minulých životoch. Odpúšťam sebe. S úctou a pokorou ďakujem všetkým, že ma počúvate. Moje božské ja mi dáva absolútnu ochranu a bezpečnosť. Moje božské ja mi dáva všetko, čo potrebujem na mentálnej a fyzickej úrovni. Moje božské ja mi dáva absolútnu ochranu. Som nekonečný mier, som nekonečná láska. Som absolútno je vo mne. Ako kvapka vody v mori. Nič nemám, ani toto telo. Nič neviem, ani ako sa volám. A nič nechcem. Bože, len nech sa deje tvoja vôľa. A tak sa ti odovzdávam. Ďakujem ti, Bože, za to, že som, žijem, dýcham, cítim a môžem ti ďakovať. Teraz vám vyšlem energiu univerza, lásku, svetlo. S úctou a pokorou vás anjeli, Boh, Krišna, Mohamed, univerzum, volajte si to ako chcete, ničím nepodmenujúcou láskou, vás prosím o odovzdanie energii tých, ktorí sledujú toto video, tento záznam, ktorý je robený naživo. Ale aj tým, ktorí to budú pozerať v nepriamom zázname, ktorí si to pozrú. Každý, kto sa pozrie na toto video, bude cítiť vibrácie na svojich dlaniach. Bude cítiť svetlo a lásku. Bude sa ozdravovať. Pretože toto video je pre ľudí. Prepáčte mi a odpustite moje emócie. Nemôžem za to. Som len človek. Človek, ktorý vám prišiel pomôcť. Som Arčamák. Arčamák, ktorého si viete vygoogliť. Ktorý svoju energiu, ktorú cítite, vie dať do svojich výrobkov, do svojich anielov, do príveskov, ktorých nosíte na krku, ktorí vám pohľadzujú dušu, ktorí vás chránia vaše eterické telo a nedovolia vám emočne si zavrieť svoje energetické uzly. Pretože cez nich vždy bude prechádzať táto láska, táto energia. Lebo je to puto s univerzom, lebo vás to bude ozdravovať a dávať vám to vitalitu. Tak ako všetky moje diela, ako obrazy, ako svatyňa. Všetko, čo som vyrobil, čoho som sa dotkol, kde som dal tú energiu.
Verte mi, všetko je dopredu dané. Treba zmeniť tento svet. Treba sa prestať báť. Treba si uvedomiť, že žijeme preto, aby sme si zvýšili frekvenciu bytia. Aby sme boli v láske a pokore. Ak som v pokore, žijem úctivo a spokojne. Lebo si nerobím frustrácie. Lebo nemám vysoké plány. Lebo nič nechcem a nič nežiadam. Lebo som spokojný s tým, čo mám. Ešte raz vám ďakujem, že ste si toto video pozreli až do konca. Kedykoľvek mi napíšte, zavolajte na WhatsApp, lepšie písomnou formou. Môžete aj na stránku. Som aj na Facebooku. Môžete ma kontaktovať. Odpíšem každému. Pomôžem. Ďakujem. Ďakujem, že som mohol z Gran Canárie vysielať toto video. A ak budem pôsobiť na Slovensku, dám ľuďom vedieť, pretože ma o to prosia a pýtajú, pretože chcú navštíviť moju svatinku. Osvietené miesto, kde sa vedia robiť zázraky. Kde sa zvyšujú frekvencie bytia a kde sa ozdravujú ľudia. Ďakujem vám. Namaste.